Popili toľko, že špiritus tiekol potokom. Ba, vzali si aj na cestu. Nocou sa predmolili do koliby a tam ešte pili do rána. Ráno pospali ako mačence, len slnko ich budilo dajako skoro. Jano Brezina bol prvý na nohách a volá na ostatných. Chlapi, ráno je! Čo ráno? Deň je! Nože stávajte, robiť treba. Juro Mikuš bol najstarší a ten ho zahriakol. Čo to táraš o robote? Veď je sobota. Trochu si ešte pospíme a domov sa vyberieme. No Brezinovi sa to nevidelo. Ty si z toho trunku načisto osprostil. Kdeže je ešte sobota? Popreberali sa aj ostatní chlapi. Jedni dávali za pravdu Jurovi, druhý Janovi. Napokon Jano Brezina vraví. Nevaďme sa ako baby na trhu. Tuto mladší Mikuš nech do dediny zájde a do ktorého domu nazrie. Ak bude v ňom žena riadiť, tak pôjdem domov, lebo naše ženy len v sobotu riadia. Dohodli sa a mladý Mikuš bežal do dediny ako splašený srnec. Ponad vývraty a jarky preskakoval, len sa tak znášal. Keď dobehol, sotva dychlapal. Hneď krea bývala stará Lagovská. Práve sa jej prevrhol krčach s kyslým mliekom a tak schytila vecheť a začala dlášku utierať. Keď mladý Mikuš práve vtedy bežal okolo, nazrel do bytvora, videl babu na kolnách s vechťom v ruke a schytil sa nazad na čierny bách. Keď dobehol, bol celý spotený. Tetky riadia, sobota je, ideme domov. Pobrali kapsy, daktori aj vercajk a schytili sa do dediny. No neboli ešte ani celkom v ulici, keď stretli urbárskeho predsedu. A vy čo? Nemôžete v tej hore vydržať? Osopil sa na nich predseda. A čo máme v hore robiť na nedeľu? Veď je sobota. Aká sobota? Štvrtok je. Čo ste popití? Chlapom sa rozlažalo, no hanba s posmechom už boli na svete. Od tých čias sa už nikdy nespoliehali na východniacké ženy, lebo tie nie len v sobotu riadia, ale aj v týždni.